Ako získavať zvieratka v 4 krokoch? Cieľom hry je zabezpečiť, aby ste počas dňa 10 minút vykonávali chôdzu. Pomocou tohto návodu sa naučíte, ako zbierať zvieratka na vašu farmu. Pamätajte na to, že aby ste mohli hru hrať, musíte vykonávať chôdzu v reálnom prostredí. Krok 1. Kliknite na knihu úloh, kde nájdete zvieratka, ktoré môžete hraním hry získať na vašu farmu. Krok 2. Kliknite na zvieratko, ktoré chcete získať, aby ste sa dozvedeli, aké úlohy musíte pre jeho získanie splniť. Krok 3. Teraz môžete na obrazovke vidieť, čo musíte urobiť, aby ste zvieratko získali. Zasaďte mrkvu na 3 poliach, 3-krát polejte mrkvové polia, 3-krát pozberajte mrkvu na poliach. Krok 4. Keď splníte všetky úlohy potrebné pre získanie zvieratka, na knihe úloh sa objaví ružová šipka. Kliknite na knihu úloh krok 1 a uvidíte, že všetky vaše úlohy sú splnené. Kliknite na psíka. Váš psík sa teraz objaví na vašej farme. Je dobré vedieť, že zvieratka môžete presúvať po vašej farme, a to tak, že na nich podržíte prst, až kým sa trochu nezmenšia, a potom ich umiestnite na iné miesto. Ružová šipka na vašej knihe úloh sa objaví vtedy, keď sú úlohy na získanie zvieratka splnené.